rozhodcu na naštartovanie stroja bol vydaný. Trošku určite by ste si mohli stupečku napraviť. Pán rozhodca môžu, lebo sa im určite pohľa, videli sme to. Poď si bečku napraviť, bečkárka, trošku sa ti rozhodila, keď sa naštartovala mašina. Výborne, takže všetko máme pripravené. Biele zástavky sme mali vo vzduchu, resetneme si časomieru. Babi, nech sa páči. Mali sme tam trošku pošpiknutie na košíku, ale v paráde to zvládla košíkárka a vedie nám ide dopredu. Prúdarka nám ostala dosť ďaleko od terča, takže Babi, pomôžme jej potiahnuť to, niekto zostrekne a máte dokončený útok. No a dievčatá z Blažoviec majú svoj pokus dokončený. Veľké zaváhanie na tom pravom prúde, ale výsledný čas 39:39. Ľavý terč očividne rýchlejší 20:49.